najrýchlejší. Toto je najúžasnejší deň môjho života. Si v poriadku? Čo sa to deje? Plačem cukríky. Skúste karamelku, je výborná. Wow! Skús toto. Vďaka. Počkaj, vydrž. Vždy sa to pekne nabije. Tu. Čo? Je imaginárny. Ďakujem. S týmto sa bude do centrály kráčať oveľa ľahšie. Kráčať? Nebudeme kráčať. Pocestujeme vlakom myšlienok. Vlak, no jasné. Ten je oveľa rýchlejší. No ako ho chytíme? On tak trochu jazdí hore dolu, no v krajine fantázie je stanica. Poznám skratku. Poďte, tadiaľto. Som veľmi rada, že sme na teba narazili. Stanica je priamo tam. Až po vás. Radosť, prosím. O tomto mieste som čítala v manuáli, tam by sme nemali ísť. Bing Bong praví, že je to skratka do centrály. Lenže toto je abstraktné myslenie. O čom to rozprávaš? Stále tadiaľto chodím. Je to skratka, vidíte? SKRATKA. Skratka, dokážem vám to. Pozrite sa, som bližšie k stanici, pretože idem skratkou. Poďme okolo. Tadiaľto. Už tam skoro som. Ak chceš ísť dlhšou cestou, nech sa páči. No Riley potrebuje byť šťastná. Ja ten vlak nezmeškám. Bing Bong vie, čo robí. Je z časti Delphi. Tie sú veľmi múdre. Nož, to dúfam. Dobre, aký abstraktný koncept sa dnes pokúšame pochopiť? Osamelosť. Zdá sa, že tam niečo je. Zapnem to, nech vypálime usadením. Čo som hovoril? V centrále ste raz, dva. Vidíte to? Wow! Čo sa deje? O nie, oni to zapli. Toto som nikdy nevidel. Moja tvár! Moja krásna tvár! Čo sa to deje? Abstrahujeme. Sú 4 štádia. Toto je prvé. Nepredmetná fragmentácia. Dobre, žiadnu paniku. Dôležité je, aby sme zostali všetci pokope. Sme v druhom štádiu. Rozoberáme sa. Ešte! Necítim si nohy! Tu sú. Ja, poď sem. Musíme sa odtiaľto dostať. Zostane z nás len tvár a farba. Budeme tu trčať na veky. Trčať? Prečo sme sa vyšli? Vravel som vám! Je to skratka! Vlak! O nie, sme dvojrozmerní. To je štádium 3. Nehybeme sa z miesta. Hĺbka! Chýba mi hĺbka! Poďme. Nezmestíme sa. O nie, sme nefiguratívni. To je posledné štádium. Nezvládneme to! Počkaj, sme dvojrozmerní. Padnite na bok. Stoj! Stoj! Nie, nevravel si, že to bude skratka. Vravel, ale wow, tam sme veru nemali chodiť. To bolo nebezpečné. Mali tam napísať výstrahu. Kedy pôjde ďalší vlak? Kto vie? Ale nebojte sa, je tu ďalšia stanica. Tadiaľ, tam vlak zastavuje vždy tesne predtým, než ide do centrály. Ak si pohneme, chytíme ho. Ale nie je to ďalšia tvoja skratka, však. Áno! Naozaj je ďalšia stanica. Tým smerom. Vitajte v krajine fantázie. V krajine fantázie? Isté, chodím sem stále, som tu prakticky starostom. Hej, nie ste hladné? Je tu hranolčekový les. Neblázniš. Sledujte, štvrť trofejí, medaily, stuhy, každý je víťaz. Vyhral som prvé miesto. Ja tiež. To je cena za účasť. Počkať, to je... Smutka, pozri, to je mračná štvrť. Moja obľúbená. Je taký mäkký. Tiež skúsim. Hej, čo je to za nápad? Ten múr pekne oprav, inak máš veľký prop. O nie, láva. Krajina fantázie je najlepšia. To bude všetko také interaktívne. Hej, pozrite, dom z kariet. Moment, chvíľu vydržte. Tvoja raketa. Áno,
Kúpil som ju sem pre istotu a teraz na nej môžem zobrať Riley na mesiac. Mrzí ma to. Super. Zbožňujem krajinu fantastickú. Nie je skvelá a vždy je tu čosi nové ako... To je do keľu toto. Imaginárny frajer. Pre Riley by som umrel. Nikdy predtým som ho nevidel. Byl v Kanade. Každopádne to cez predškolský svet. Už sme takmer pri vás. Riley, už ideme! Toto by mala byť zábava. Nový tím, noví priatelia. Tie decká vyzerajú dosť dobre na to, že sú zo San Francisca. Musím ísť. Dobre, veľa šťastia, Zlatko. Šťastie nám teraz nepomôže. Ak použije hokejový ostrov, ten sa zrúti. A preto som priniesol každú hokejovú spomienku, ktorá mi napadá. Jedna z nich musí fungovať namiesto kľúčovej spomienky. Už začína hrať. Rýchlo! Haha, dokázali sme to! Funguje to! Ako keby sme nič nevedeli. Nedýchaj na nešťastnú myšlienku. Riley, čo sa deje? Poďme. Nechceš dokončiť nábor? A kvôli čomu? Hej, všetko dopadne dobre. Vráťme... Prestaň hovoriť, že všetko dopadne dobre. Dobrý útok, dámy. Hokej? Nie. Hokej predsa miluje. Hokeja sa nemôže vzdať. Big Bang, poďme na tú stanicu. Jasné, to okolo hradu z Grahamových keksov. To je divné, ten hrad bol vždy tu, kto vie, prečo ho presunuli. Wow, prisahal by som, že tu bola hora trblietavého poníka. Hej, čo sa tu deje? Neviem, budeme sa musieť vrátiť. Princezí svetstvom! O nie, sieň slávy plišových zvierat. Moja raketa. Počkať, zrali tú raketu ešte používame. Stále v nej zostala piesňová energia. Kamarát, čo rád sa hrá. Nie, nemôžete mi raketu vyhodiť na statku. Zrali, poletíme na mesiac. Riley so mnou nemohla skončiť. To bude v poriadku. To napravíme. Musíme sa len vrátiť do centrály. Kade sa ide na tú stanicu? Mal som pre nás naplánovaný celý výlet. Haló, kto je šteklivý, čo? Prichádza šteklivá príšera! Hej, Bing Bong, pozri sa! Toto je dobrá hra. Ty ukážeš na vlakovú stanicu a my všetci tam pôjdeme. Nebude to zábava? No tak, poďme na tú stanicu. Je mi ľúto, že ti zobrali raketu. Zobrali ti niečo, čo si miloval. Je to preč. Navždy. Smučka, bude sa cítiť horšie. Prepáč. To bolo posledné, čo som mal po Riley. Určite ste z Riley zažili krásne dobrodružstvá. Boli úžasné. Raz sme leteli späť v čase. V ten deň sme raňakovali dvakrát. Smučka. To znie úžasne. Riley sa to určite páčilo. Veru, áno. Boli sme najlepší priatelia. Áno, je to smutné. Už som v poriadku. Poďme. Vlaková stanica je tatiaľto. Ako sa ti to podarilo? Ja neviem, bol iba smutný. Vypočula som Hej! Tam je vlak!
názory sú tak podobné. Tým si nerob starosti, to sa stáva stále. Keď už to mám hodnotiť, tento deň dostáva 5. Tak čo keby sme prestali postávať a niečo Čo urobili? také, génius? Zdali to. Presne to urobím. Iste, takto odchádzajú zbabelci, no tento zbabelec hodlá prežiť. Emócie to nemôžu stať, génius. Myslela som si, že máme udržiavať Riley šťastnú. Tak počkajte. Aha. Čo to má? O nič, len najlepší nápad v dejinách. Aký? Všetky dobré kľúčové spomienky vznikli v Minnesote, preto sa vrátime do Minnesoty a vyrobíme ďalšie. Tada! Tak počkaj, vravíš, aby sme utekli? Tak by som to nenazval. Nazval by som to program šťastného rozvoja kľúčovej pamäte. To nemyslíš vážne? Hej, náš život bol dokonalý, kým sa mama s otcom nerozhodli presťahovať do San Smradiska. Ale to je drastické. Treba vám pripomínať, aké skvelé veci tam boli. Naša izba, náš sadný dvor, naši priatelia. Triple M má. A nie som sám. Pýtal som si reklamu na žvačky. Každopádne bolo tam lepšie, to je celé. Áno, Riley bola v Minnesote šťastnejšia. Hej, vydržte, nemali by sme sa na to vyspať, alebo tak? Tak sa vyspíme, pretože veselé časy plné zábavy nás už určite čakajú za rohom. Hej, prečo stojíme? Riley zaspala, všetci máme voľno. Takže tu budeme trčať do rána? Hej, vlak myšlienok počas spánku stojí. Tak dlho čakať nemôžeme. Čo keby sme ju zobudili? Smučka, to je absurdné. Ako by sme ju mohli... Čo keby sme ju zobudili? Dobrý nápad, Radost. Vďaka, poďme. Wow, toto miesto je obrovské. Hej, vyzerá oveľa menšie, než som čakala. Wow, dokážem lietať. Ten film zbožňujem. Dúhová jednorožica, sedí tam. Moja kamoška vraví, že si slávna. Chce tvoj Nie, počet. Smučka, neodravuj slečnú jednorožicu, dobre? Prepáčte, nie je z mesta, to bolo dosť trápne, čo? V dobrodružstevých snú 7 ste ma dostali. 2, ste skvelá. Ha, kto vie, čo to znamená? No čo, poďme dnu. Postavte scénu striedou! Prišli dnešné spomienky. Máme tu dosť materiál. Riley sa zbavila najlepšie kamošky, mala mizerný deň v škole a sekla s hokejom. Scenáristi dali dokopy zabijacký scenár. Len za to, že radosť a smuťa sú preč, musím zobrať tú hlúpu službu pri snoch. Dobre, ako by sme ju mohli zobudiť? No už občas sa zobudí, keď má strašidelný sen. Môžeme ju vystrašiť. Strašiť ju? Nie, už si toho prežila dosť. Ale radosť. Smučka, možno sa vyznáš tu dolu, no ja sa vyznám v Riley. Urobíme jej takú radosť, že sa zobudí od samého nadšenia. Potešíme ju až do